Hlásenie o pozorovaní manželky doktora Husáka. Menovaná má na svojom byte telefón, v dôsledku čoho má možnosť prevádzať intervencie v prospech svojho manžela na stráž. Ona bola dáma. Ona tých mužov prevyšovala. Už od septimy na gymnáziu som bola komunistkou. Bez prihlášky v strane. Komunistická strana Československá včas rozdrtila túto zrácovskou bandu. Ešte raz uváž, súdruh minister, či by nebolo možné, aby som pracovala v divadle. Samozrejme, že je to hlúposť. A preto vás žiadam, aby ste s takými hlúpostami neobťažovali vrcholný štátny orgán. Ona, ktorá tomu divadlu bola absolútne oddaná, odrazu do ňo mala zakázaný vstup. Dobrú noc, Magdalenka. Nestrácaj nádej.